Maria, nič si povieš? Čo? Prišli sme do Baziliky svätého Petra a ideme do kupoly sa pozrieť úplne hore, takže je pred nami 551 schodov. 551. To nie je také strašné. Ideme aj so slovenskou skupinkou. A teraz mala na začiatku, takže môžete vidieť naše nadšenie a elán. Vyšli sme prvú polku schodov, nejakých 300 alebo 200, niekoľko. A vlastne nachádzame sa nad baldachínom, rovno v strede. A tam hore, počkajte, tam zaostrím. Tam ideme teraz. Ukáž, Mária, ako ideš. Trošku sa musím nahnúť. Musím zväzť, ale tak pohodička. Tak už sme hore. Mokré ako také myši. Ale stálo to za to. Ahojte, už sme na ceste domov. Dobre, počkaj, Mária, ešte som chcela... Zdvihneš mi toto, prosím ťa. Ešte som chcela povedať niečo iné. Že vlastne hore sme vám zabudli povedať aspoň takú nejakú zaujímavosť o tej bazilike svätého Petra vo Vatikáne. Že vlastne to vnútro má kapacitu 7. Mária sa chce dneska veľmi natáčať, aj keď mne už došla pamäť. Veď tak ale seklo video, tak čo mám robiť? No a ja mám taký návrh, že vlastne vám ho dorozprávam zajtra, aj sa oblejem vodou, aj čo ešte, aj vám poviem, aká krásna vec sa nám stala. A ešte čo? Už nič, už sa budem len učiť po taliansky. Tak choďte spať všetci a no, zajtra. Dobrú noc.